Takže zdravím vás ľudia v tomto videu. Dnes si ukážeme trik, ktorý je dosť efektívny a veľkú rolu v tomto triku bude hrať divák. Tak poďme sa na to pozrieť. Na tento trik potrebujeme balíček kariet. Prídeme za divákom, ten si vyberie ľubovoľnú kartu, napríklad túto. Zapamätá si ju, povie mi hocikedy stop, napríklad teraz. A dám ju semok do balíčku, dobre? A balíček zavriem. Čiže diváková karta je niekde tuto. Teraz môžem balíček pomiešať, popresekávať, môžeme riffle shuffle. Takže balíček sme pomiešali, popresekávali a teraz vyložím na stôl 4 ľubovoľné karty. Tak, napríklad tieto. Teraz poprosím diváka, aby ukázal na dve z týchto kariet. Naozaj je to jedno, na ktorú dvojicu ukáže, ale keďže nemám diváka, musím to robiť ja. Ale veď v tutoriáli sa dozviete, že to je naozaj jedno. Takže ukážem napríklad na túto dvojicu. Tak, tieto dve karty dáme preč. Teraz poviem, nech ukáže na jednu jedinú kartu. Ukáže túto. Dobre, čiže tu dáme preč. A divák si vybral kartu, ktorá musí byť. Vítajte v tutoriáli na toto super kúzlo. Na toto kúzlo nebudete si musieť dopredu nič chystať. Iba s balíčkom kariet prídete rovno k divákovi. Ten si vyberie ľubovoľnú kartu, nezáleží na tom akú, zapamätá si ju, v tomto prípade je to dvojka listová. Túto dvojku listovú vloží niekde do balíčku tak, že povie stop. A teraz je prvá časť kúzla. Divák sem vloží tú kartu a keď budete zatvárať balíček, zapamätáte si kartu, ktorá je tu. V tomto prípade je to trojka listová. Čiže diváková je tu a zapamätáte si túto a zavrete. Čiže teraz viete, že nad tou divákovou kartou je trojka listová. Môžete pomiešať, ale opatrne, aby sa náhodou tie dve karty nerozdelili, lebo potom by ste nevedeli na divákovú kartu. Môžete pomiešať, popresekávať a teraz poviete divákovi, že idete nájsť ľubovoľné 4 karty. Prvé 3 karty môžu byť naozaj ľubovoľné, ale potom to už musí byť posledná karta tá diváková. A tu sa nám to stalo, trojka je tu a dvojka je pod ňou. Čiže viem, že dvojka je diváková, takže vyložím si dvojku a ľubovoľné 3 karty, napríklad kráľa, žolíka a desinu. Teraz je dôležité zapamätať si, ktorá karta je tá diváková. V tomto prípade je to táto, takže musíte sa správať tak, že viete, že táto karta je diváková. Poviete divákovi, aby ukázal na hociktorú dvojicu. Keď ukáže na dvojicu, v ktorej bude tá vaša karta, tak zoberete tie karty, na ktoré neukázal. Keď ukáže na karty, v ktorých není vaša karta, tak ich tiež proste zoberete. Takže ukáže napríklad na túto dvojicu. Viete, že diváková karta je tu a nie je tu, tak tieto dve karty zoberete. Teraz poviete, aby ukázal na hociktorú jednu kartu a teraz v tomto prípade urobíte to isté. A ukáže na vašu kartu, tu dáte bokom a túto zoberete. A keď ukáže na túto, tak túto zoberete a túto dáte bokom. Čiže vždycky musí zostať nakoniec tá divákom vybraná karta. Tak to je z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, nerobte nič. Budem rád, ak dáte odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.